onda. Jede, jede mašinka, kouří se jí z komínka, jede, jede do dále, leze s... I'm Popeye the Sailor Man. Vem maga lenha rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Vem maga lenha rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Strašná vec sa stala teraz, no. Počúvaj, blázim sa z toho. Ja ti tu chodím, upratujem ti tu, varím ti tu, žehlím ti tu, beriem ti tu, o deti sa nám stará. No, jasné. A ty furt len na tie svoje peniaze pozeráš. Dobre. Konečne, choď! Choď už! Pokoj svätý, konečne, chvíľu doma. Peter, čauky! Počúvaj, ja si myslím, že by sme končili mohli prejsť. Je to možné, aby ma počul? Je to možné? Áno. Wow! Viete čo? Čo? Podľa mňa musíme ísť teda ďalej, lebo mňa fakticky teraz Peter už aj počul. Pôjdete so mnou ďalej? Áno! Sabara! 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 Opäť zavolali. Keby sme sa potrebovali dostať cez vašu krajinu zase ďalej, do ďalšej krajiny. Nebude to také jednoduché. Moji strážcovia chcú, aby ste im predviedli, ako vyzerá ozajstná džungla. Poprosím moju zázračnú ruku. Zázračná ruka. Aké zviera má robiť prvá dielňa? Opice! Dobre, aké zviera má robiť druhá dielňa? Muchu!
Pozrite se! Na mňa! Digol! Digol, bratě! Poriadne! Poriadne! S mamou! Poriadne, bratě! Medveďou! Ako budete robiť medveďou? Ešte viac! Vlkou! Hadou! Dobre! Osma dielňa má robiť žaby! Hlasne počuje vás! Hlasnejšie! Dobre! Prvú úlohu ste splnili. Ale strážcovia chcú, aby ste spravili kúzlo džungle. A to je Aoriče! Aoriče! Jamaik! A zajtra ráno doprava! Takže vás poprosím, dobrú noc a majte sa!